Takže čaute. Som na slovenskom Hunger Gamese. Nie som tu teraz s nikým, ale budem to čistiť nejakým. Väčšinou, IP dám do popisku. Väčšinou, keď tu niekoho uvidíte, tak si píšte, že bude mať kit Bomberman, ale ja som si teraz Bombermana nedal, pretože je tu fajná mapa, ako môžem využiť headshoty. Takže budem skúšať dávať headshoty. Ja sa teraz vzdialím a potom budem skúšať dávať headshoty. Dúfam, že sa mi to podarí a vyhrám. Som tu jediné Evitko, takže tak si robia IP. Keď napíšem do chatu, pozdravte do videjka. Takže dúfam, že pozdravia. Takže asi nepozdravia. To som ale nezvyčil. Dobre, takže aj tak, za to, že nepozdravili, sa im pomstíme. Teraz dúfam, že to vyhrám. Mohol by som to konečne vyhrať. Sa mi to hrozne laguje. Keď som predtým hral, tak sa mi to až tak nelagovalo. Takže sakra, dobre vidím, čo tam je on. On je až kde vysoko na strome. Wow. No takže presne za toto sú bany. Alebo na vysokom stĺpe sa nemôže kempiť. Ale tak on určite neposlúchal pravidlo. Ja, môžeme ísť ešte, som vám chcel povedať, môžeme ísť nespravím. Ale ten hubo už tam nastrieľa. Ono tesne. Vyšší trošku. A ja nestrieľa tak presne. Musím ho trafiť. Všetky. Nechápe, že to je pán. Dobre, trafil som ho. Ešte raz. Poď. Ja ho nechám byť. Jak tam bude na tom stope, kemper jeden. Tak skúsim niekoho iného pohľadať, napríklad chcel by som ho zabiť. Tak on ma jak trafil? Jak ma mohol trafiť? Takže ty jedné, ja som zabijem. Teraz sa nenájdem asi nikoho. Hubu, samý hubu, ešte dvaja okrem hubu a mňa. Musím ho nájsť. Ja môžem teraz točiť iba 10 minút, pretože nemám žiadnu zaregistrovanú na Bandicam, nie som zaregistrovaný. Tak vidím, že tu asi nikto nešiel. Hľadal by som dlho, keby som takto hľadal. Ale iba hubu 88 blokov. Ja vám napíšem Espavon. Skúsim ísť tak opačným smerom. Čo niekto bude. Tak hubo, poďte niekto.
Bol rád, keby mi niekto naskočil iný okrem Hubla. Hublo mal aj tú čiapku, že má. Teraz mám taký vlastne kit, že im môžem dať headshot, pokiaľ nemajú už čiapku. Takže ich zabijem na jednu ranu. Ale ten Hublo mal čiapku a aj keď som sa z neho trafil, tak mu to nijak nevadilo. Takže ich teraz musím ich nájsť. Neviem, kde sa schovali. No. Tu som ich mal. Hublo diet, takže Hublo vám zabili oni. Dobre, veľmi dobrá správa. Teraz oni sú kde. Zdá, že to bolo tým smerom. No, dobre sa mi zdalo. Ale nie, lebo on zobral ich čiapku. Jeho čiapku. No poď. Ja dal som mu headshot, takto sa to robí, pánovi. Headshot, hurá. Ešte toho Kavave, alebo ako sa volá. Toho musím, tak on mal kopu veci. Nechaj ma vyhrať boss. Takže si ho zabijem. No poď headshot. Takové vážne nechám. On trafilo. Neviem trafiť. Teraz sa trafím už mŕtvie. No hurá. Takže vyhral som. Moja prvá hra, dneska vyhral som, takže keď sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like, tak zatiaľ čus.